To, kto si, nie je definované ani tvojim menom, ani tvojim povolaním, ani tvojou rolou, ani žiadnym prívlastkom, ani žiadnym slovom, ktoré máme v našom slovníku. Ak si myslíš, že to, kto ty si, spočíva v týchto nálepkách, tak vnáša to do tvojho života veľké množstvo stresu, strachu, nervozity, obav a snahy o ochranu niečoho, čo je vlastne len ilúzia. Rovnako ako aj každý iný človek na tejto zemi, celý život naháňaš za tým, aby si vybudoval nejaký druh identity, chceš mať nejaký status, chceš byť nejakým spôsobom vnímaný, ale ani jedna z týchto vecí ťa v skutočnosti nedefinuje. Nič z tohto nehovorí absolútnu pravdu o tebe, pretože všetko je premenlivé. Jediná a absolútna, teda univerzálna a vždy pravdivá pravda o tebe je tá, že si vedomie, ktoré si je vedomé seba samého. To, kým si, je ten stav, kedy vnímaš, že som. Je to absencia všetkých týchto nálepiek. Ti to celé znie ako nejaká ezoterická sračka, tak skúsi na pár sekúnd predstaviť jednoduchú vec. Že by si prešiel o svoje meno, o svoje doklady, že by si prišiel o svoju prácu, o svoj všetok majetok, o svoju rodinu, o všetky kontakty, o čokoľvek, čo je v tvojom živote známe a poznané. Čo by zostalo? Kto by zostal?